V minulom roku muselo byť v Pezinku úplne zrušených 10 detských ihrísk a z 36 ihrísk boli demontované nevyhovujúce a zdravie ohrozujúce detské hracie prvky. K tomuto kroku pristúpilo mesto na základe výsledkov hlavnej ročnej kontroly ihrísk. Najviac utrpelo sídlisko Muškát, kde by sme sa chceli venovať v tomto roku najviac obnove, ale práve tu na sídlisko Sever, nový park od Novomestského ulice, sme začali s prvotnými prácami práve kvôli zrušenému pieskovisku. Sme osadzali nové hracie prvky, ktoré sú vidno v pozadí, ako je kolotoč, kývadlové hojdačky a preklapacie hojdačky, aby deti neprišli o tú možnosť hrať sa práve v prírode a priamo v parku. Všetky hracie prvky musia byť v zmysle zákona a platných slovenských technických noriem. Najväčšia revitalizácia detských ihrísk je v tomto roku naplánovaná na sídlisku Muškát. Na Muškáte budeme opravovať ihriska aj na Muškáte 1, aj na Muškáte 2, čiže aj medzi rodinnými domami a takisto aj na novom Muškáte medzi bytovými domami. Zachované ihriska ostávajú na Muškátovej 5 až 7 a takisto na Hroznovej. A na starom Muškáte zostávajú zachované ihriska medzi bytovým domom Drobišová a na Nálepkovej ulici. Tieto prioritne ako prvé prejdú revitalizáciou a osadením nových hracích prvkov. Všetky procesy na obstaranie, keďže sme mesto a samospráva, musíme prebehnúť buď cez verejné obstarávanie formou EKS alebo cez EVO a tým pádom momentálne nám prebieha jedna verejná súťaž a uvidíme, v akom časovom horizonte nám budú následne dodané prvky, aby sme mohli osadiť. Rovnako potrebujeme mať povolenie od stavebného úradu mesta Svätý Jur, kam teraz posielame ohlášky, takže musíme počkať na všetky tieto právne záležitosti, aby sme mohli začať s osadzením nových prvkov. S obnovou ihrísk bude mesto pokračovať aj v ostatných častiach mesta. Snaha bude vybudovať aj multifunkčné ihriska v štýle aktívneho parku za hradbami. Mesto má toto v záujme, ale nie je to proces na 1-2 roky. Je to dlhodobejší proces vzhľadom na to, že teda je to finančne náročnejšie, ale snažíme sa prihlasovať do každého jedného vyhlaseného grantu, ktorý máme k dispozícii, aby sme mohli v čo najkračom čase vytvoriť viacero takýchto ihrísk na území Pezinka. Na obnovu pezinských detských ihrísk plánuje mesto využívať nielen prostriedky z rozpočtu, ale predovšetkým externé financie. Hracie prvky, ktoré sú osadené aj tu na severe, tie sú zakúpené z rozpočtových financií v minulom roku, ale následne v tomto roku sme žiadali a podarilo sa nám získať aj granty z niekoľkých nadácií. To znamená, budeme financovať aj z nadačných peňazí a budeme financovať aj z rozpočtových financií. O jednotlivých investičných akciách v súvislosti s obnovou ihrisk v Pezinku vás budeme priebežne informovať aj v našom spravodajstve.